Už po druhýkrát si kežmarské publikum vychutnáva filmy na nádvorí Kežmarského hradu. Do 4. augusta si tak filmoví fanúšikovia môžu pozrieť nielen filmové novinky, ale aj tvorbu začínajúcich autorov. Chceli sme osloviť každého diváka, ako je zvykom, vyberáme slovenské filmy, české filmy, takisto americké filmy a 2 filmy sú klubové, takže každý myslím, že si nájde to, čo hľadá. Filmový klub v Kežmarku pripravil pre divákov pútavý program. Medzi 8 snímkami nechýbala ani slovenská novinka, hudobný film v režii Mareka Ťapáka Tanec medzi črepinami, ktorý mal medzi Kežmarčanmi veľký úspech. Pred každým filmom uvádzate aj také malé, krátke filmy, nejaké predfilmy. Prečo? Dávate priestor mladším umelcom? V podstate áno, je to myšlienka, ktorá prišla s tým, aby sme dali priestor aj trošku inému žánru, ktorý sme zvyknutí púšťať v kine. A má to celkom dobrý ohlas a je to aj, myslím, také praktické, že naladíme toho diváka na ten film, takže netrvajú dlho tieto filmy, je to v rozpätí od 5 do 18 minút. Daniel Blúji či Stanislav Griguš. Aj títo kežmarčania sú jedni z autorov krátkych predfilmov, ktoré diváci môžu vidieť pred hlavnými filmami. Život je ťažký, ale úžasný. Je to môj film spred 3 rokov, ktorý vyhral zo pár súťaží celoslovenských amatérského filmu. Už druhýkrát si pripravoval upútavku k premietaniu na hrade. Prečo to robíš? Čo ťa k tomu motivuje? Upútavku som spravil preto, že som chcel prilákať čím viac ľudí na toto letné kino, ktoré má, myslím, že pomerne úspech. Tento rok som sa rozhodol ju trochu vynoviť, vylepšiť, urobiť ju trochu živšiu. Tak som zavolal 3 skvelé herečky, ktoré to skvelo zahrali. Pracoval som na nej asi také 3-4 dní. Dievčatá tu zahrali iba tak naslepo, obzerali sa a potom som na počítači dorobil za nich tie filmy. A ľudia na hrade, keď sme to natáčali, tak sa pozerali, že čo to tu robíme. Takže hádam už zistili, keď uvideli reklamu v televízii. Premietanie Pod holým nebom využilo kino Iskra na rekonštrukcie.